Máme tu robotku, priatelia. Máme ženu 40, skolabovala v práci, volal nám jej kolega, chlap 85-50. Je dezorientovaná, v strese, zrejme málo pila, ale nejaké subjektívne problémy neuvádza. To nič nie je, sa mi zamotala hlava. Keby to nič nebolo, tak vás chlapci k nám neprivezú. Vyšetrím vás a prídeme tomu na to. Idem aj ja, keby bolo treba zachraňovať tú doktora Čierneho. Prepačte, ale ja tu nemôžem dlho ostať. O 2 hodiny mám prezentáciu. V tomto stave vás do práce nepustím, ideme. Vy k tomu nerozumiete, ja bude tam vedenie z Nemecka, ja som na tom robila celú noc a v žiadnom prípade. To nemôžem premeškať. Vyčerpanie netreba podceniť. Ľahnite si prosím na lôžko. Pomôžeme? Dobre, pomôžeme vám. Nestrácajte so mnou čas. Určite mi len klesol tlak. Urobíme EKG a základné odbery. Aj RTG hrudníka a CT mozgu. Dobre. A nemôžete mi dať len nejakú infúziu? Viete, ja sa naozaj musím vrátiť. Na tejto prezentácii stojí môj postup do vyššieho manažmentu. Teraz sme tu vyšší manažment. My, takže nás musíte poslúchať. Rozopnite si prosím blúzku. Na čo? No, musíme vám urobiť EKG, zmerať tlak a riadne vás popočúvať. Nemusíte sa ničoho báť ani tu na doktora Čierneho. To sú štandardné postupy. Budete sa cítiť lepšie, ak vás vyšetrí žena. Ja idem. Moment. Ste v poriadku? Ešte stále nechcete, aby sme vás vyšetrili? Dobre, ale rýchlo prosím. Mám si dole pod prsenku? Je to zlé? Zavolajte doktora Macha. Dovolám.